pokiaľ chcete využívať Facebook efektívne, tak vedzte, že nedeľa je pre váš biznis to najhodnotnejšie, kedy má najväčší zmysel tam byť. Keď robím takéto školenia hĺbkové, tak vysvetľujem ľuďom, že nech by ste sa naučili čokoľvek, Facebook stále bude obrovský žrút času, bude to pomerne zaujímavý žrút peňazí a bude to obrovský vysávač energie. Nič z toho nedokážem odstrániť, lebo to tak jednoducho je a vy sa buď začnete s tým Facebookom túto hru hrať, alebo nezačnete. To, čo vás ja dokážem naučiť, je, ako ten istý čas, peniaze a energiu využiť efektívne. Čiže, keď ja viem, že napísanie nejakého firemného statusu mi trvá 15 minút, tak to neurobím v sobotu na obed, ale urobím to v nedeľu večer. Je to rovnakých 15 minút, nehovoriac o tom, a k tomu sa asi tiež vám to napadlo, že ja nikoho neprinútim z mojich zodpovedných ľudí alebo zamestnancov byť v nedeľu na Facebooku kvôli firme. To nikto od vás nechce. Facebook ponúka časovanie. Nech to urobí v piatok o 4:00, keď odchádza domov, ale nech to načasuje na nedeľu večer. To je ten význam, to je tá efektivita. Čas, ktorý tým strávi, bude úplne rovnaký.